prišiel som vás potešiť krásnymi ľudovými piesňami, tak verím, že sa vám budú páčiť a ktoré budete poznať, môžete si so mnou aj zaspievať. Thank you.
krásne. A keďže je mesiac úcty k starším, tak to si zaslúžil skutočne ďalšiu nádhernú pieseň a volá sa Keby som ja poznal cestičku k studienke. Thank you.
zahrala, je to pieseň z mojej rodnej obce, zo Skalitého, a volá sa Už je viacej po Skalitom. Aj autorské piesne, tak túto napísal pán Pavol Knapo z Papradna a je skutočne nádherná. Je to piesne zo života, tak pozorne sa započúvajte, skutočne ju oceníte. Thank you.
potešilo ma, ale už nie, ona ma poteší niekde inde. Vínobrania, keďže teraz som bola v piatok vo Veľkom Krtiši, bolo tiež krásne vínobranie, tak by som mohla dať aj nejakú pesničku o vínku. Na mňa, mám tu aj so sebou nejaké podpis karty alebo CDčka, tak kľudne po vystúpení sa za mnou zastavte. Thank you.
Ďakujem.